Naozaj úprimne neznášam, keď politik okráda svojich voličov, keď politik okráda svojich voličov, keď politik okráda svojich voličov. Nachádzam sa v turčianskej Šťavničke nedaleko Martina a toto za mnou je Revajovský kaštieľ zo 16. storočia. Dlhé roky chátral, no v roku 2021 tu začal panovať čulý pracovný ruch. A kto túto stavbu financuje? V širokom okolí je verejným tajomstvom, že to má byť práve, počúvajte dobre, Igor Matovič a jeho manželka Pavlína. To je jeho žena, že by to mala byť. Že žena je. Tu boli vybava na obetom úrade, vtedy sa to pomôžeme, ako na všetko, že vraj tu boli. Tak som počul od týchto domácich. Ona, že to bola. Ona Matovičová, hej? Po dlhých rokoch chátrania vstúpila do hry firma Ismond. Odkiaľ? Z Trnavy. Podľa informácií z registra nehnuteľností si do svojho vlastníctva túto budovu trnavská firma pripísala presne 15. júna 2021. V deň, keď Slovensko naplno žilo covidovou krízou pod neschopným Matovičovým riadením. Chátrajúci kaštieľ začal meniť svoju podobu a z ruiny sa začala črtať luxusná nehnuteľnosť. Krajský pamiatkári, ktorý zriaduje ministerstvo kultúry pod vtedajším vedením OĽaNO, nemalo námietky a stavba napredovala. Nevadila im pritom ani ďalšia výstavba v areáli kaštieľa. Popri národnej kultúrnej pamiatke však na tom istom pozemku vyrástlo 7 apartmánových domov, ktoré na stránke projektu ponúkajú ako skvelú investíciu. Aj tu sa však začalo špekulovať o pozadí tohto projektu. Rovno povedzte, že Matovičovci zlodeji. Nabalili sa na testovanie. Vôbec za tým nehľadajte Matelka, ale vôbec. Igor Matovič pritom roky ako mantru opakuje, že bojuje s mafiou. Napriek tomu, že sám doteraz nedokázal vysvetliť pofiderné machinácie v jeho pôvodnej firme Region Press. Bieleho konia, s ktorým manipuloval účtovníctvo, ani na Fabii najazdených 600 km denne. Podľa majetkového priznania nič nevlastní, dokonca vraj nemá ani platobnú kartu. Za to meno jeho manželky Pavlíny sa spája s viacerými pofidernými obchodmi, či už investovaním do skrachovaného projektu Arka Capital, alebo nákupu množstva nehnuteľností v centre Trnavy. O Pavlíne Matovičovej sa tiež hovorilo pri priamom štátnom nákupe testov. Viaceré médiá ju spájali s trnavskou firmou Eurolab Lambda, ktorá zarobila desiatky miliónov. Podľa Finstatu ich americký sen s odchodom covidu zhasol. Miliónový kšeft za testy firma z Trnavy. Za projektom kaštieľa, ktorý sa zdal byť skrachovaným, sa opäť objavila firma z Trnavy. Matovič a jeho Pavlína tiež z Trnavy. Je toto len náhoda? Alebo mnoho náhod naraz na jednom mieste? Natíska sa tu preto logická otázka. Neskončili náhodou milióny za testy z malého trnavského domčeka v tomto honosnom turčianskom sídle? Alebo aké skutočné majetky vlastní Igor Matovič spolu s jeho manželkou? Nebude toto Matovičova vila v Kán? Transparency International ešte predčasom vyzvali manželku Matoviča, aby zverejnila svoje majetkové priznanie, ktoré by na tieto otázky mohlo dať aspoň nejaké odpovede. To sa však doteraz nestalo. Ono je dobré, keď nájdeme vyníka, že robím niečo zlé, ale potom ja nerobím to isté. Lebo potom čo som za toho? A teraz je čas na Igorovi Matovičovi, ktorý vodu káže a víno pije, aby vysvetlil pôvod svojho majetku. Odkiaľ na toto všetko zobral peniaze spolu so svojou manželkou Pavlinkou.